Štvorizbová novostavba rodinného domu v stave Holodom s možnosťou dokončenia. Vitajte v malebnej obci Drienovec. Koľkokrát ste videli krásny nový dom a povedali si, toto by som urobil inak. Inú podlahu, inú kuchyňu, iné dvere, iný štýl. Práve preto sa táto novostavba v Drienovci predáva ako holodom. Všetko podstatné je pripravené a finálny vzhľad bude presne podľa vás. Bez búrania, bez prerábok, bez kompromisov. Moderné technológie zabezpečia komfortné bývanie a nízke prevádzkové náklady. Ak vás táto ponuka zaujala, ozvite sa mi. Som Peter Piecha z Reality s vami.